Takže ahojte, tu je Becky. Tu je Lin. A dneska pôjdeme Modlanský šemp. A bude to super. Jojo, takže tak. Skrátka, ja sa chcem ospravedlniť, že odo mňa nebolo dlho video, lenže proste škola a choroba. A ďakujeme za 17 odoberateľov. Jo, za 25 bude určite špeciál. To vám slubujeme. Áno, pretože my sme hrozne radi, jak sa to rýchlo zvýšilo a proste, wow, ako, ja som fakt rada a Lin je samozrejme tiež. Ja som strašne rada, len teraz, jak sme boli po lekároch a takto, tak no. No. Áno, vykecávame sa, jasné. Áno, proste väčšinou tam nedávam hudbu a neviem, väčšinou tam dávam hudbu a neviem prečo, sa mi niekto nechce rozprávať, alebo proste tu blbneme s Annie a Lin a proste tu úplne na nič to tam dávať. A tak... a proste tak, no dobre, tak ja to zatiaľ strihnem a potom až začne... OK, a potom až začne šemp, tak sa k vám ozveme. Už to bude začínať. Hodinu potom... Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart and watch it burn. Tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it. Som 14 z 18, už je tu s nami aj Annie. Annie, pozdrav do videa. Takže ahoj, si Ne. Ja sa musím pripojiť, ja nie som vo svojom videu. Vo svojom, nie náhodou v mojom. Je to presne taký. Vieš, čo je sranda? Že u mňa ide ako, jak sa to povie? Ok, ja som to ide obraz, ale Bekyne ide, mne ide obraz a nepočuť ostatných. Bekyne ide fantasticky počuť všetkých, len nejde jej obraz poriadne. Aha. No, že mi to... No to, že mi to seká. Je úplne super. Áno. Idem domov a idem Silverglade Champ. O koľkej? Čo? Ja fakt, je Silverglade Champ. Takže zatiaľ je toto všetko, my teraz ideme na Silverglade Champ a to budem... to budem tiež natáčať, len to bude asi trošku inakšie, pretože... Takže tak trošku sa mi vypol zvuk, ale to je jedno a proste sa s vami lúčim a čus!